Ahojte, dnes vám ukážeme tento obytný príves Eriba Touring 530. Ako si môžete všimnúť, na karavane je nosič na 2 bicykle, 3,2 metrová markíza a výsuvná strecha kvôli komfortu. K peknému dizajnu prispievajú aj tieto štýlové hliníkové disky. Tento karavan je pre 3 osoby, 2 osoby sa vyspia vzadu na zadnej posteli. Toto sedenie sa dá prerobiť na lôžko, kde sa vyspí 3. osoba. Nachádza sa tu malá kuchynka s chladničkou a s mrazničkou. Je tu sprchový kút a toaleta.